postoj k vtedajšiemu zriadeniu bol v podstate vždy negatívny. Ešte viac sa prehlbil práve v týchto dňoch, pretože čiste náhodou som sa v tejto dobe dostal do dvoch veľmi silne exponovaných komunistických krajín, a to do Severnej Kórey a Číny. Tam som videl, ako skutočne diktatúra vyzerá. V Trebišove, ako človek, ktorý som sa prisťahoval tu v 83. roku, tak samozrejme zapojil som sa do aktivít, ktoré sa začínali prejavovať. Je pravda, že komunistický režim som nemá rád. Mali sme aj v rodine určitých ľudí, ktorí boli ním postihnutí, a prvýkrát som sa so slovom disident zoznámil v Prahe, keď som bol na návšteve. Bolo to začiatkom 80. rokov. Do Číny som prišiel krátko po udalostiach na Tiananmen, kde tankami prevalcovali študentov a kde som mal možnosť rozprávať s čínskymi študentami, ktorí boli svedkami týchto udalostí. Práve s týmito myšlienkami som sa vracal práve na územie Československa, keď v Prahe došlo k známym udalostiam 17. novembra. Pol roka predtým, než vypukla nežná revolúcia v Prahe, bol som spojený s chlapcami z Prahy, vedel som, že to príde, nevedeli sme kedy. Čakali sme na to. Prišiel deň, že to konečne prasklo. V čase známych novembrových udalostí z roka 1989 som bol vysokoškolským študentom na Filozofickej fakulte UPS v Prešove. Študoval som v 3. ročníku slovenčinu dejepis. A samozrejme, keď sme vedeli, že v Bratislave, a teda predtým ešte v Prahe, sa pohli tieto veci v boji proti totalite, tak aj my na vysokej škole sme začali kreovať taký vysokoškolský výbor alebo nejaké také štrajkové hnutie. A začali sme štrajkovať. To znamená, prestali sme sa učiť. Spomínam si, že v Trebišove na bytovke, niekde na 7. poschodí, vysel veľký plagát, nepomínam si už, čo tam bolo napísané, a vedelo sa, že to napísal Juraj Nehaj. Bol to obrovský frajerský čin v tej dobe, a je to frajerský čin aj na dnešnú dobu. My sme tlačili a rušovali plagáty z klubu mladých, a mladí úžasne pomáhali a rozvešávali sme a rozlepovali po výkladoch. Často to bolo do rana strhané, takže sa tlačili nové a písali sa nové a šlo to vonku. Už predtým boli tu skupina ľudí, ktorá mala komunistov plné zuby. Písal som protikomunistické verše už predtým, ktoré teraz v priebehu tejto nežnej revolúcie sme použili. Okamžite som sa snažil získavať informácie aj z iných zdrojov, to znamená z rôznych rozhlasových staníc, ktoré vtedy boli síce veľmi intenzívne rušené, ale predsa len tie zdroje informácií sa dali získať. Ale podívajte sa, v jakých podmienkach sme ich tvorili. Na Blanu. V noci sme to tajne kopírovali a v noci sa proste vylepovali von pre verejnosť. Pamätám sa, vtedy chodili študenti, myslím najprv z Prahy, a takisto pomáhali písať a organizovať v podstate túto činnosť alebo nejakým spôsobom pozbudzovať ľudí, aby sa nebali, aby sa dokázali verejne prejaviť. Nemali sme techniku, skenery a čo ja viem čo. To všetko sa robilo na kolene. Na Blanu aj to len pokutne získané v podnikoch, kde ľudia išli s nami. My ako študenti z väčších miest, každý sme sa roztrúsili do tých svojich miest, tak ja si pamätám, že z Prešova som šiel tu do Trebišova. Tie plagáty sme pokutne vylepovali po večeroch. Komunistická strana bola ešte fest pri moci. Najmä príprava generálneho štrajku našla širokú odozvu v rôznych vrstvách obyvateľstva, aj keď treba podotknúť, že našlo sa veľa aj odporcov, ktorí boli proti štrajku a ešte aj v tej dobe veľmi intenzívne podporovali aj komunistickú stranu. Medzi ľuďmi, ktorí sa angažovali v tejto činnosti, nedá mi nespomenúť Vila Bira, ktorý robil výtvarníka v Jednote, to bol štátny podnik, alebo Jednota, proste výrobné obchodné družstvo. Robil tam výtvarníka a on i písal plagáty po noci, spolu sme ich vylepovali s jeho manželkou. Nadišiel deň generálneho štrajku, bolo to v pondelok, a v podstate je dobre, že to bolo v tento deň, pretože každý, kto chcel ukázať svoj postoj,
musel odísť z práce a prísť nejakým spôsobom štrajkovať alebo demonštrovať. Vedeli sme, že bol vyhlásený, organizoval som spolu zamestnancov a tak ďalej, aby sme proste sa tam zúčastnili. Generálneho štrajku som sa zúčastnil v okresnom podniku komunálnych služieb, kde som robil vedúceho právneho oddelenia a pripravovali sme so skupinkou ľudí transparenty na podporu občianskeho fóra, na podporu študentov. Pripli sme si stužky a aj tieto stužky sme rozdávali. Bolo veľmi zaujímavé, niektorí ľudia pozerali na tých, ktorí sa nebali pripnúť si trikolóru s obdivom, iní v podstate s opovrhnutím. V deň generálneho štrajku sme sa stretli s Peťom. On v tom čase pracoval v komunálnych službách, kde vybavil liasku. Liaska, v ktorej teraz sedíme, nie je to autentická liaska. Je to liaska z 82. roku. Tam tá liaska bola Valník. Tak v roku 1989 som pôsobil vo funkcii zástupcu, respektíve v tom čase podpredseda Mestského národného výboru v Trebišove. 27. november 1989 bol vyhlásený za generálny štrajk, kde ako funkcionár mesta som sa zúčastnil tohto generálneho štrajku na Mierovom námestí v Trebišove, ktorý organizoval pán Ďurišín. Na moje veľké prekvapenie, keď sme, dá sa povedať, ukončili vyučovanie a prišli sme do mesta, sme zistili, že ľudia sa schádzajú z každej strany, prichádzali zo závodov, zo škôl, z podnikov, z nemocníc. No, bolo to úžas a vtedy som takú cítil hrdosť, že aj Trebišov sa prebudil a že sú tu ľudia, ktorí majú záujem o zmenu, ktorú očakávali. Chcem povedať jedno, že tí ľudia skutočne i váhali i tak, ale ja som mal ľudí okolo seba, ktorí mi verili po pracovnej stránke, moji prišli a bol to nesmierne bohovský pocit pre mňa, keď som videl, že zo všetkých strán z ulic sa ľudia k týmto tribunám, k tejto tribúne proste hrnú. Nepamätám si, od koho dozvedel som sa, že Peter Ďurišín, ktorého som v tej dobe nepoznal, sa chystá dôjsť s aparatúrou pred vtedajšiu budovu, myslím sa to volalo OVKSS. Na tú liasku sme naložili, on vlastnil aparatúru, ktorú sme odniesli pred budovou OVKSS. Tam sme ich rozložili, no a čakali sme, ako to dopadne. Celý čas hovorili, že východ mlčí. Hanbil som sa za to. Volal som do Košic. Bolo to na improvizovanej tribúne na Liaske pred OVKSS, kde z balkona sa dívali straníci na nás. Prosím vás, volal som i na OVKSS, či sa niečo hýbe. Každý vyčkáva, každý sa bojí. To bol úžasný a fantastický pocit, pretože z celého mesta sa začali hrnúť ľudia, deti zo škôl, ľudia z jednotlivých inštitúcií, organizácií, z fabrík. A bol to fantastický a poznašajúci pocit. Počas generálneho štrajku ľudia vystupovali na improvizovanej tribúne. Bola to liaska, na ktorej bola postavená aparatúra. A veľmi odvážne rozprávali a kritizovali, alebo vyjadrovali sa k situácii a k dobe. Dňa 17. novembra tohto roku zásah považujeme za politicky neuvážený a nehumanný, o čom svedčí počet zranených a hospitalizovaných. Preto žiadame čo najprísnejšie potrestať vinníkov a zverejniť ich mená. Je pravda, že možno, že vtedy ešte mi nedala odvaha, že by som bol aj ja vystúpil ako rečník na tú liasku, ktorá bola pripravená ako tribúna, ale už v ten večer sme mali stretnutie v zadnej časti kultúrneho domu, myslím, to bol klub, kde tam bol pán Oleňák a tam sa začali formovať už názory naše a vystupovali tam ľudia, ktorí začali potom tvoriť to vedenie
v rámci nášho mesta a postupne sa to dostávalo aj do celého okresu. Hoci počasie bolo také mrazivé, už studené, necítili sme to, pretože hrial nás ten pocit, že môžeme my odozdať nejaké informácie našim kolegom mladším, ktorí jednoznačne tvorili tú jednotu, tú súčasť celého tohto študentského hnutia. V sprievode sme z podniku išli až na námestie Mieru, kde sa uskutočnilo zhromaždenie spolu s ďalšími občanmi mesta. Dostal som tu novú, možno pre vás všetkých veľmi zaujímavú informáciu. Zatvorili naše Trebišovské gymnázium a nechcú pustiť študentov von. V tomto sme počuli hlasy, že v gymnáziu zadržavajú študentov, aby sa nemohli zúčastniť tejto manifestácie. Ja ako parlamentár som odišiel ešte s niekým, už si nepamätám. Nezabudnutelný zážitok mám ten, že celou tou ulicou, ktorá je dodnes ako pomenovaná Komenského ulica, známa ako ulica škôl, základných, ale aj stredných, sme išli a kráčali až tu na toto námestie v Trebišove a v podstate burcovali sme študentov, aby prišli s nami. Kričali sme poďte s nami, no oni sa báli vykúknuť z okien von, sedeli tu na gymnáziu, ako vidíme tu za nami, boli aj zatvorení, zamknutí. Videl som, že tam hustia leninizmus v telocvični do študentov. Poprosil som ich, či ich nemôžu uvoľniť na štrajk, nič sa im tam nestane, že môžu prísť k Gulárzu a tak ďalej a skoro ma tam vykopali, vyhnali vonku. Keď som došiel pred budovou gymnázia, videl som, že na námestí sa už grupovala istá skupina ľudí, ale samozrejme stále mi chýbala tá študentská sila z tejto strednej školy, pretože samozrejme tu je najväčší počet žiakov, aj vždy bol. Tak som zabúchal na mohutné dvere, ktoré boli uzamknuté, aj celý priestor gymnázia, celý priestor školy bol v podstate uzatvorený a nie sa dostať dovnútra. Bolo tam viac ľudí aj z iných oblastí. A napokon nám predsa len niekto otvoril, naozaj sa nepamätám teraz, kto to bol, ale dostali sme sa do dlhej chodby na prízemí gymnázia, ktorá vedie vlastne až k telocvični. No a keď som tam vošiel, bol som nemilo prekvapený z toho, že sa tam doslova v tej malej telocvični tlačilo množstvo študentov, ak nie teda všetci. A samozrejme boli do istej miery moralizovaní vedením školy, že som nadobudol pocit, že to bolo aj možno zámerne účelové, pripravené preto, aby sa nemohli študenti zúčastniť tohto generálneho štrajku. Od rána sme boli zavretí v gymnáziu. Jednalo sa na celoškolskom výbore SZM, či sa pôjde von do ulice, alebo či ostaneme v škole. Lenže doslova tam bolo zmanipulované, že sme ostali v škole. Teraz prišiel reportér z Košic, z rozhlasu a povedal, že či je to pravda, že sme boli zamknutí. Doslova všetci tam boli, poviem vám to tak po našom, podsvákaní. A všetci povedali, že nie, lebo sa báli. Ale potom to prišli študenti a prišlo ich hodne. Prišli zdravotníci, prišli ďalší z podnikov okolo z Trebišova. Bolo to spontánne, bolo to niečo ex-nádherné. Ešte vždy sme nevedeli, jak to skončí. Vystupovali na tribúnu. Žiadame slobodné demokratické voľby! Samozrejme som sa predstavil ako vysokoškolský študent a požiadal som o možnosť vystúpiť s požiadavkami študentov voči vláde, ktoré som teda študentom bod po bode predniesol a tá reakcia, to by ste mali vidieť, ten spontánny potlesk, mohutné burácanie. Študenti ako keby dostali nejakú novú energiu, novú silu, novú odvahu, že teda môžu aj takto súhlasiť s týmito požiadavkami. No a napokon tie ďalšie veci už viete, že sa to podarilo, že predsa len to na meste bolo zaplnené. Ja som tedy na tej tribúne nevystupoval, pretože som sa venoval veci, ktorú som považoval takisto za veľmi dôležitú, a to bolo to, že jednoducho štrajk skončí, ľudia sa rozídu a tým to v podstate zhaslo. Takže
Celú tú dobu som obiehal, jednotlivé fabriky mali svoje transparenty, kto sú a čo sú, dalo sa to identifikovať a prosil som ich, aby po generálnom štrajku sme sa stretli v klube mladých a aby tam došli zástupcovia štrajkových výborov, aby sme dokázali nejakým spôsobom pripraviť štruktúru, ktorá by mohla všetky ďalšie vystúpenia alebo všetky ďalšie organizačné záležitosti okolo tohto nášho revolučného vystúpenia organizovať. V tej dobe ma dosť prekvapil Pálko Tancov, ktorý tam vystúpil s piesňou Holubica. V tej piesni oznelo, že aj zlí ľudia sú a ukázal smerom na OVKSS. Ľudia to prijali dosť veľkým aplauzom, potleskom. Myslím, že sa im to páčilo. Pýta sa ma, malý chlapec, či ešte zlí ľudia sú. Vyšli som ho, pohľadil, a všetci my hnevi žijeme. Po tomto generálnom štrajku na tej improvizovanej tribúne sme vyzvali ľudí a za pomoci zorganizoval pán Olejňák a spol. Zorganizovali sme proste večer stretnutie tých, ktorí majú záujem podieľať sa na tejto činnosti, proste pokračovať v tom. Nech prídu, nech sa urobí nejaký organizačný výbor, aby nerobil Janko to, Ďuri to a každý svoje. Nasledujúci deň sa nám podarilo skonštituovať nejaký revolučný výbor, ktorý už bol viac menej reprezentatívny a ktorý v tomto zložení s veľmi malými obmenami fungoval až do konca našej revolúcie. Aj tu v Trebišove sa vytvorili základy určitej buňky občianskeho fóra, ktoré neskôr až prerastlo do verejnosti proti násiliu. A už od začiatku sme mali úzky kontakt so študentmi z Prahy, teda najmä z Prahy, postupne aj z iných vysokých škôl, ktorí zohrali veľmi dôležitú úlohu v oblasti informovanosti, pretože v tej dobe nie všetky informácie sa dostali cez médiá k občanom. My, študenti slovenských vysokých škôl, protestujeme proti brutálnemu zásahu bezpečnosti a armády pri pokojnej študentskej manifestácii dňa 17.11.89. Postup týchto poriadkových síl je v príkrom rozpore s platnými československými zákonmi a prijatými medzinárodnými konvenciami. Možno na začiatku všetkého bol aj strach a obava, pretože nikto nevedel, ako to dopadne a mnohí sme si mysleli včítané mňa, že jednoducho nás pozatvárajú a skončíme niekde v base. Po tomto generálnom štrajku, kde verejne sa vystúpilo v rámci mesta Trebišov, som sa stretol s týmito organizátormi v klube. Takže sme sa skutočne stretli v klube mladých, kam za nami došli najskôr zastupcovia komunistickej strany. Je to spojenosť, proste je to humbug. Len ide o to, ja sa teraz tam chcem spýtať, aby ste sa vy vyjadrili, aký vy máte vzťah k týmto prehláseniam študentov, čo bolo v Prahe, v Bratislave. Či budete ochotní toto prijať v plnom rozsahu, alebo nie? Pozrite sa, najprv treba si ujasniť otázky, body a potom oni hovorí. My nechceme hovoriť program, ten každý pozná, my ho už nepotrebujeme od vás, aby ste nám pomohli ho rozširovať. Ten je už dávno rozšírený v televízii, keď ste si nevšimli. Vy ste prišli, súdruhovia, pozde. Zase pozde, ale predsa, vážime si to. Hneď po skončení tohoto stretnutia som odchádzal spolu s Peťom Ďurišinom, kde som ponúkol svoju osobnú spoluprácu. Tá bola prijatá. Aj keď nikdy predtým som nemal záujem o prácu v nejakej politickej strane, pochopiteľne, keď nastali udalosti novembra, považoval som za potrebné a nevyhnutné urobiť všetko preto, aby sa každý zapojil a angažoval v oblasti zrútenia vtedajšieho režimu. Pracoval som až do prvých parlamentných volieb v tunajších okresných orgánoch verejnosti proti násiliu.
Táto spolupráca prakticky bola prijatá a stal som sa účastníkom zakladajúceho občianskeho fóra. V rámci činnosti verejnosti proti násiliu tu v okrese sa nám podarilo v tej dobe presadiť do prvých parlamentných volieb na zvoliteľnom mieste inžiniera Petra Ďurišina, ktorý ako všeobecne uznávaný disident, aj rodina, ktorá bola, dá sa povedať, prenasledovaná, si skutočne toto miesto zaslúžil. Ukončujeme demonstráciu